Doplnkové cvičenie na posilnenie lopatky v ťahu, level 4, lopatkový zip s dopomocou nôh. Nastav si kruhy vo výške tvojich ramien, uchop kruhy nad zmatom, klesni do spodnej pozície s tým, že prenesieš čo najviac hmotností na paže. Chodidla chceme mať mierne vpred a v dorzálnej flexii, váha na pätách. Prejdi do pasívneho visu s tým, že tvoje ramena sú blízko pri ušiach. Mierne vyrotuj paže, ako keby si chcel zlomiť tyč. A z tejto pozície zatiahni lopatky od uší nadol, podrž 2 až 3 sekundy, opakujeme a preciťujeme. Dbaj na to, že ruky sú stále vystreté a pohyb nastáva iba za pomoci lopatky. Pri tomto cvičení pracujeme na tzv. Depresii lopatky. Cieľom je dosiahnuť komfort v podobe, že vieš, čo robíš so svojimi lopatkami, čo docielime aplikovaním princípu progresívneho preťaženia.